Je tu šport, dnes začíname basketbalom. Dobrý večer. Slovenské šampiónky Good Angels Košice zaznamenali v Európskej lige fantastické víťazstvo na horúcej tureckej pôde. Obhajcu prvenstva Galatasaray Istanbul zdolali o jeden bod po infarktovom závere, za ktorý by sa nehanbili ani hviezdy z NBA. Ďalšie strelecké trápenie, ďalšia strata bodov. Hokejistom Slovana sa pred domácim publikom v kontinentálnej hokejovej lige nedarí a včerajšia prehra s Medveščakom Záhreb 1-2 po samostatných nájazdoch to len potvrdila. NHL ponúkla v noci dva duely a jedným z nich bolo gólovo atraktívne kalifornské derby medzi Anaheimom a kráľmi z Los Angeles. Do bohatej listiny strelcov sa zapísal aj Marián Gáborík. Do zostavy Detroitu by sa mal po viac ako týždňovej prestávke vrátiť útočník Tomáš Jurčo. Podľa zámorských médií ho tréner Red Wings stiahol z tribúny a už najbližšie proti Chicagu s ním počíta. No a poďme ešte späť ku Gáboríkovi, ktorý nebude žiariť už len na ľadových plochách, ale aj na pultoch kníhkupectiev. Už len jediný víťazný zápas potrebuje Novak Djokovič na potvrdenie prvého miesta v rebríčku ATP na konci roka. Stan Wawrinka nepomohol svojmu krajanovi a kamarátovi Rogerovi Federerovi, keď dokonca dostal aj Kanára. Domov na Slovensko sa vrátil cyklista horolezec, ktorý zdolal v rámci utužovania kolektívu povestné Kilimandžáro. O svoje zážitky sa s nami po bratoch Saganovcoch podelil ďalší slovenský jazdec v týme Tinkoff Saxo Michal Koláš. No a vo Frajerovi na záver prinášame ďalší dôkaz, že na futbal sa oplatí chodiť vo všetkých kútoch Slovenska. Pozrite si utešený gól kanoniera Jakuba Jakubíka zo Starého Tekova v zápase proti Novej Dedine. Na badmintonovom turnaji China Open sa predviedla extra trieda v tomto športe a dokazujú to aj naši druhí frajeri. Milovníci búrlivého vína si prídu na svoje aj dnes, hneď po počasí u nás na Markíze. Majte pekný večer a dovidenia.